S každým dňom sa technologické inovácie posúvajú viac a viac vpred, čím nám umožňujú lepšie porozumieť a využiť potenciál umelej inteligencie. Sledujeme neustály pokrok, ktorý umožňuje umelej inteligencii neustále sa zdokonaľovať a presahovať svoje predchádzajúce hranice. Od prvého vzniku AI až po súčasnosť sme boli svedkami neuveriteľného technologického vzostupu, ako sme nikdy predtým nezažili. Umelej inteligencie nie sú medze a jej potenciál sa zdá byť nekonečný. Je zaujímavé sledovať vývoj AI a jeho vplyv na náš každodenný život. Od pomoci pri riešení zložitých problémov až po revolúciu vo vývoji technológie. S každým dňom je umelá inteligencia lepšia a lepšia. A preto si tak ľudia začínajú klásť otázky, či je pre nás vôbec bezpečná a či nie je schopná napáchať viac škôd ako dobra. Na pár takýchto otázok si dneska zodpovieme. A pre zaujímavosť celý tento úvod do tohto videa napísalo ChatGPT. Dajte mi vedieť, či to bolo počuť. Ale ešte predtým, ako zistíme, či nás umelá inteligencia môže niekedy nahradiť, tak sa poďme pozrieť na to, ako vlastne umelá inteligencia funguje. Pretože sa s ňou stretávame takmer každý deň. Pri potvrdzovaní, že nie si robot, alebo dokonca aj pri prehľadávaní videí na YouTube. Umelá inteligencia sa neustále učí tým, že zbiera rôzne informácie. Ak máš čisto nový účet na YouTube, tak tam zo začiatku nemáš nič. No postupne ti algoritmus začne odporúčavať videá podľa toho, aké si už sledoval. Umelá inteligencia funguje na báze strojového učenia. Strojové učenie je veľmi podobné tomu, ako funguje náš mozog. Čím dlhšie sa niečo učíš, tak tým v tom budeš lepší a pôjde ti daná vec ľahšie a ľahšie. Podobne funguje aj umelá inteligencia. Stále získava viac a viac informácií a učí sa z vlastných chýb. Každým dňom získava rôzne dáta a stáva sa tak viac a viac presnejšia. V dnešnej dobe dokážete jednoducho vytvoriť animáciu alebo dokonca aj nejakú krátku filmovú scénu tým, že zadáte programu pár riadkov príkazu. Každé jedno video, ktoré teraz vidíte, nie je reálne. Bolo vytvorené umelou inteligenciou a určite je to fascinujúce, no zároveň aj znepokojujúce. Ak by ste hocikomu ukázali jedno z týchto videí pred rokom, určite by vám nemal dôvod neveriť to, že to nie je vytvorené ľuďmi. Pretože keď si porovnáme videá, ktoré boli vytvorené iba pred rokom s videami, ktoré sa vytvárajú teraz, je to neskutočný skok dopredu. Videá sa stávajú viac realistické a každým dňom je ťažšie rozpoznať fotku alebo video vytvorené umelou inteligenciou od videa natočené ľuďmi. A to môže byť veľkým problémom. Veľmi ľahko sa tak môžu začať šíriť rôzne dezinformácie, ktorým ľudia budú ľahko veriť. Začnú sa šíriť rôzne videá o tom, ako nejaký politik povedal toto a hento a o tom, ako sa tvoj obľúbený rapper otvorene priznal, že Hitler bol v podstate v pohode typek. Počkať, na to vlastne AI ani netreba. Každopádne určite si myslím, že tieto videá budú nejako označované, že sú vytvorené umelou inteligenciou. Mám pocit, že na YouTube už niečo také je. No to určite kompletne nezabráni šíreniu sa rôznych dezinformácií. A ok, je super, že ty by si aj vedel rozpoznať, čo je a čo nie je reálne, ale starší ľudia, ktorí vývoj technológie nejako moc nesledujú, by na tom boli horšie. Keď si zoberieš, že túto babku dokázali oklamať gameplayom z GTA 5, z hry, ktorá bola vydaná v roku 2013. Čiže určite sa bude diať to, že sa budú tvoriť rôzne videá, v ktorých budú slávne osobnosti a od starších ľudí budú pýtať peniaze. A ak nejaká babka uvidí svojho obľúbeného herca z rodinných prípadov, ako jej hovorí, že mu treba poslať 300 eur na účet, pretože sa mu pokazilo auto, tak verte mi, že ich aspoň každá druhá pošle. Ináč to nie je zlý nápad. Už asi viem, čo budem robiť po strednej. Ďalšia vec, ktorá sa môže drasticky zmeniť, je nakrúcanie filmov. Ako som už spomínal, dneska už dokážete vytvoriť nejakú jednoduchú scénu. A za pár rokov to nemusia byť len jednoduché scény, ktoré budú generované umelou inteligenciou, ale budú to aj celé filmy. Nebude treba žiadnych hercov, kameramana ani zvukára. A to isté sa týka aj animácií. A ani jedno, ani druhé nebude musieť byť nejako dabované, pretože aj na to má umelá inteligencia odpoveď. Už teraz dokáže pomerne dosť presne napodobniť hlasy rôznych celebrít. A to je ďalšia vec, ktorá mi príde znepokojúca. Vďaka tomu ľudia začali robiť pesničky pomocou AI, kde používajú hlasy ľudí, ktorí už nie sú medzi nami. Čož mi príde dosť také, že celý život venovali tomu, aby ich pesničky boli dokonalé a originálne a teraz po ich smrti sa začnú objavovať pesničky, ktoré si nemali šancu vypočuť a odsúhlasiť, že áno, toto chce mať pod svojím menom. Každopádne to sa absolútne nemusí týkať len zosnulých umelcov. Umelá inteligencia vie napodobniť hlasy tak dobre, že už za chvíľu nebude potrebné, aby ten daný spevák prišiel a musel tú pesničku nahrať. No myslím si, že toto je v blízkej dobe ešte dosť nepravdepodobné. Čo ale nie je nepravdepodobné a dokonca sa to už v zahraničí deje, sú AI influencery. Najznámejším príkladom je táto brazílska influencerka s menom Aitana Lopes. Táto slečna, prosím pekne, nie je reálna. Ani jedna z týchto fotiek, ktoré majú tisíce lajkov, nie je reálna. Je umelo vytvorená podľa toho, ako daný autor chcel. A hádajte čo? Na OnlyFans. A hádajte, koľko jej zarába. $10,000 mesačne. 10 000, to je presne o 10 000 viac, ako zarábam ja. Za fotky a videá, ktoré
vlastne nie sú. A neostalo to len na Instagrame, ale aj na YouTube už existujú stovky kanálov, ktoré sú čisto založené iba na umelej inteligencii a taktiež generujú $1000 mesačne. No myslím si, že práve v tomto prípade ten rozdiel medzi reálnymi a AI tvorcami je dosť znateľný. Ale aj to je otázka času, kedy sa to zmení a určite v blízkej dobe príde niekto, čo toto zoberie znova na ďalší level. Umelá inteligencia je niečo, čomu sa nevyhneme. A či chceme alebo nie, za pár rokov to bude kompletnou súčasťou našich životov. Ja osobne AI využívam pomerne často pri tvorbe mojich videí a niekedy aj v škole na písomke polovicou možno. Určite si myslím, že ak umelá inteligencia bude využívaná správne, tak nám to vo veľa veciach dokáže pomôcť. Určite to bude mať vplyv na nové poznatky v rôznych vedách a lekárstve a taktiež si myslím, že veci, ktoré nebudú vytvorené AI, budú tak viac vzácnejšie a hodnotejšie. No ak sa tento vynález dostane do zlých rúk, tak to môže mať nie veľmi pekné následky. Keď si zoberieš, že bežní ľudia dokázali oklamať ChatGPT, aby im vypísalo podrobný recept na vytvorenie bomby. A keď už spomíname ChatGPT, tak nedávno sa v spoločnosti OpenAI stalo to, že pár vedcov poslal list svojim nadriadeným, že našli niečo, čo dokáže ohroziť ľudstvo. Neviem síce ako moc je táto informácia reálna, ale OpenAI to nejako nevyvratilo. Teraz vás tu samozrejme nechcem strašiť, že sa tu budúci rok budeme strieľať s robotmi a podobne, no určite nás umelá inteligencia vo veľa veciach nahradí. A práve naša generácia bude podľa mňa svedkami akejsi revolúcie v technologickom priemyslu. Začne sa to aplikovať v rôznych továrniach, ktoré sa budú dať automatizovať, čo sa už v podstate aj deje, a ďalej sa to môže rozširovať do už spomínaných odvetví, ako sú filmy alebo animácie. No a ak sa naozaj začne diať to, že sa začnú tvoriť filmy pomocou umelej inteligencie, tak určite to nebude mať takú hodnotu ako normálne klasické filmy. A určite skôr či neskôr bude vytvorený nejaký software, ktorý bude práve detekovať to, či daný produkt bol vytvorený umelou inteligenciou alebo nie. Ja som určite za to, aby sa AI-ko rozvíjalo, ale akože neviem, mohlo by to sa trošku spomaliť, pretože každým dňom je to rýchlejšie a rýchlejšie. Ešte nedávno sme sa smiali, že hen typke vygeneroval kokos tretiu hlavu a teraz tu máme toto. A to znamená, že veľa vecí, o ktorých som dneska hovoril, môžu byť realitou skôr, ako si všetci myslíme. S rýchlosťou, ako sa umelá inteligencia vyvíja, je iba otázkou času, kedy uvidíme jednu z týchto vecí, o ktorých som dneska hovoril. Toto video som chcel spraviť aj kvôli tomu, aby som sa na ňo niekedy o rok, dva mohol pozrieť a porovnať to, ako sa AI odvtedy zmenilo. Opýtal som sa aj vás v komunite, že čo si o tom myslíte, a dostal som rôzne odpovede. Niekto s tým nemal problém a niekto zas áno. Každopádne vám ďakujem, že ste video dopozerali až sem, a ak sa ti moja tvorba páči, tak ma odteraz môžeš podporiť kúpou Medmonku cez môj referál, link dole v popise. A určite mi dajte vedieť, aký máte na toto všetko názor a či umelú inteligenciu používate pravidelne.